spôsob prednesú tie isté veci, taký kultivovaný na rozdiel odo mňa, ale k tomu poslednému, čo si povedal, že nejako tak do svedomia prehovoril ministrovi, že teda by mu aj pomohlo, ak by sám odstúpil a tak podobne, ale ja si tiež myslím, že by mu to pomohlo, ale tam je základný predpoklad mať hanbu. A v Trnave sa to hovorí, že ľudia, ktorí majú vyoperovanú, také niečo nedokážu. Ja sa obávam potom, ako dnes sa tu pán minister bráni podľa neho a používa lži namiesto faktov, takže on tú hanbu už dávno si nechal vyoperovať. Pán poslanec Fecko. Ďakujem pekne. Pán kolega, sa vrátim k tej tvojej úvahe, kde si povedal, že ako slabo bolo vyargumentované obhajoba pána ministra, že ku jednotlivým faktom sa ani poriadne nevyjadril. Ja som zase, myslím, že aj pán premiér, som ešte takú slabú obhajobu svojho ministra nevidel, čo tu sedím už nejaký ten 5. rok. A musím povedať, že asi to súvisí s tým, že vlastne oni už vás to ministerstvo životného prostredia zrušili, takže asi veľmi im nereže. A zdá sa mi, že svedčí o tom aj rozpočet, ktorý ministerstvo dostalo na budúci rok, ktorý je o 50% menší, však vieš, si v našom výbore, takže vieme, ako tam oni doslova, že sú v ďalej kome. A myslím si, že toto je, dá sa povedať, neobhajiteľné a matematika nepustí, ako si hovoril. A ja sa len veľmi hanbím, že prakticky pán minister sa tejto veci, čo sa týka predĺženia tej nafty, pokiaľ by došlo, vôbec, ale vôbec nedotkol. A myslím si, že tu, ako nám často vyčítajú, že my máme argumenty a že nepovaľujeme tie argumenty, ktoré oni nám dávajú, že máme povaliť, že sme veľmi nejaký neadresný, tak tu pasne mi toto chýba. Že tu mali hneď ísť a začať to, by som povedal, s ich veľkou nonšalantnosťou všetko likvidovať, že to sú všetko blúdy, ktoré my tu hovoríme. Žiaľ, to sa nestalo, ja som veľmi sklamaný, pretože myslel som, že to bude trošku o inej obhajobe tohto rezortu a tohto pána ministra. Samozrejme, keby to bol on, ako, jak si už povedal, v danom čase urobil, ako sme teda my teraz žiadali, tak myslím, že by to bolo o celkom inom leveli postavenie ministra životného prostredia. Ďakujem pekne. Reakciou pán poslanec Mičovský. Ďakujem pekne za slovo. No, kde je príčina toho, že sa stalo to pánovi ministrovi, že